čakajú. Čo sa ešte na Slovensku nevedelo, keďže je historicky prvýkrát zrenú hrať tu na Slovensku. Ideme na prvé miesto, Tomáčo, čo ty na hovoríš? Áno, ideme na prvé miesto, celý čas nasadili vysokú látku, lebo jediný tým, ktorý strátil iba jeden bod v celkom hodnotení. Dámy a páni, Červíci Pepíci! Poďte sem, veľký potles! Sympatické gratulácie do ostatných tímov. A Červíci Pepíci veľmi férovo zablahoželali všetkým. Získavajú prize money 1500 €. A získavajú takéto krásnej kruhlici. Dievčatá, odovzdajte. Chalani, prevezmite si svoju cenu. Zobrojte si za tú kotvičku a ocenenie admirála flotily 1500 €. Wow! 149 bodov, iba 11 bodov na celé. Stratili. Dobre, ďakujem, že si to popotíme. Ešte tým ešte chcem poprosiť, aby odlúžili všetky. Odložte všetky končí. Na zem. Červíci, dajte mi vás šek. Ja vám to postaram, získite si kruhlicu. Kotu, podajte mi šek. Podaj mi šek. Všetky odložíme, ešte raz foto pre všetkých. Tu. Kotvičky zoberieme do rúk. Kotvičky do rúk. Hore, hore, hej! A veľkú eufóriu. A publikum ich podporuje. Ešte by som chcel kolokaj, kolokaj, zagratulovať. Poďte sem, Lavrov, poďte, všetci, naša skvelá porota. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, nech sa páči. No porota im zablahožela menovite. Zuzka Mrázová, aktuálna majsterka Európy v Wake Skate. Rovnako tak ďakujeme ďalšiemu porodcovi Lada Hradilek. Strieborný v disciplíne K1 a OH v Londýne. Takisto slivka z tuningu pani Elvisovej. Maroš Kramár. Legendárny herec. Natáša, môžem povedať, že láma želských srdcov už skončil, ja viem. A takisto ďakujeme Ferdinandovi Krenkovi, vedúcemu ateliéru industriálneho dizajnu na Bošlandohu. Ďakujeme porote, ďakujeme všetkým stru. Ja si myslím, Tomáčo, poď ku mne, nech to tak, ako sme to spolu začali, tak to spolu skončíme. Patrí sa to. Historicky náš tretí event tohto charakteru Eurohrapy na Slovensku prvý. Ja za seba a za Aďa vám veľmi pekne ďakujem, boli ste fantastickí a posledné slovo nechám staršiemu, keďže už má 40 rokov, Tomáčovi, staršieho prednosť. Ďakujem veľmi pekne. A veľký aplaus pre 88. ročník s brúškom, prezývaný Tučko alias Aďo!